Výučbu viazania frivolitkových uzlíkov začínam s dvomi rôznofarebnými niťami, ktoré si na začiatku zviažem, aby som videla, kde je začiatok práce, aby mi viazané uzlíky nesklzali po niti. Zelenú niť si oviniem okolo ukazováka asi dvakrát takýmto spôsobom. Tá niť musí ísť z vrchu. Dvomi prstami si prichytím zviazané nite, čo najbližšie k tomu uzlíku. Žltú niť, ktorú mám na členku navinutú, si troška povolím, musí prejsť z tejto strany. Oviniem si okolo prstov a idem členkom po podzelenú niť. Tá niť mi prejde pomedzi prsty a člnok. Medzi tým sa mi sklzla žltá niť. Potiahnem, ale žltú musím natiahnuť maličkom, aby sa mi okolo žltej oviazala zelená. To je prvý polúzlík. Druhý polúzlík robím týmto spôsobom. Člnok si držím takto. Idem ponad zelenú niť. Niť prechádza pomedzi prsty a člnok. Vrátim sa späť. Zase vrchom zelená niť ide. Potiahnem. Pokým není uviazaný uzlík, natiahnem si zas maličkom žltú niť a dotiahnem uzlík. Uzlík má potom takýto tvar. Niektom si prichytím posledný uzlík a pokračujem ďalej. Prvý pol uzlík, natiahnem ničku, uviažem, dotiahnem. Druhý pol uzlík, natiahnem žltú nič, dotiahnem a mám uviazané uzlíky. Tak pokračujeme vo viazaní uzlíkov. Musíme dbať na to, aby tá žltá niť bola vodiaca a zelená viazacia. V tom prípade, ak sa to uviaže opačne, sa uzlíky na tej vodiacej niti nepohybujú. Dajú sa takto voľne. Potom ich stiahnem vedľa seba. Pokračujeme ďalej. Na vzore je vždycky uvedené počet uzlíkov, aby vzor vychádzal pravidelne. Toto je len časť frivolitkovej techniky, takzvaná retiazka. Neskôr sa budeme venovať slzičke, lebo frivolitková čipka sa skladá z retiazok a slzičiek.